A dva základné silné momenty sú tam, že máte veľmi peknú scenografiu a kostýmovanie, to čo teda Miro, a tento rok ste ho mali podľa mňa najlepšie, ako som kedy videl. A kostýmovanie absolútne úžasné. Všetko čo mám, ak odídeš, nič, len tma obklopí ma, zhorí. Že sú ľudia poobliekaní v podstate ako keby rovnako, ale každý mal niečo iné. Chcel som nájsť záchranný pás, ktorý udrží nás, už nemám síl, tak pýtam sa, či vieš, že ja nie som ten, kto to v nás zapálil. Veľmi farebné, krásne to bolo, scéna veľmi pekná, ja by som s ňou samozrejme ešte viacej hral a tak, ale to už je režijná vec. Púšť, dám prst na spúšť, zhorí všetko, čo mám, ak odídeš. Dosť už slz, tak zostať skús, zhorí všetko, čo mám, a ty to vieš. Chcel som... To, že ten príbeh, tomu ja vyčítam to, že veľmi rýchlo sa niečo stane, ale to už nie je váš problém. A preto, keď mi to teda, ja som najprv chcel ho robiť práve na tom, že pomôžem v tom, aby ten príbeh mal tie parametre, ktoré nemá. Či vieš,